Števko, ako sa dobíja z kúpelky von. Klapka 1. Jebne. Ešte som to musel mať. Štefan, ste veľmi silný človek. Čo si o to myslíte? Vytrhli ste práve dvere. Zapancírované. No takú silu, že som sa zo všade. Koľkokrát ma zavreli do kanála. Ja som chytil ten povrch a som ho vyjebal von. Nemá sa ani problém. A napnite vašu pažbu, akú máte, silnú a veľkú. To myslíte pažbu? A vajca? S tými ste ešte nepohli. Ty máš brigádu všade, Števo.